Ahojte všetci, veľmi mi chýbate, rád by som sa chcel vidieť aj so všetkými a škoda, že som s vami nemohol sláviť narodeniny. Ahojte. Všetci mi chýbate, dúfam, že sa čoskoro stretneme v škole a že uvidíme čoskoro všetky pani učiteľky, družinárky a že budeme spolu sa čoskoro učiť. Ahojte! Ahojte spolužiaci, veľmi mi chýbate, aj Betka, aj pani učiteľka, bol som vonku sa bicyklovať a hrať futbal. Ahojte. Ahojte všetci, dúfam, že ste sa dobre vyspali. Keď sa nudím, tak som niekedy aj na záhrade, aj sa hrám a niekedy aj pozriem, že či mi rastú rastlinky, aj zelenina. A niekedy aj pomáham na záhrade. A hrám sa aj s legom, aj s hocičím, keď sa mi zachce. A to je všetko. Ahojte. Čaute všetci. Veľmi sa na vás teším, keď sa uvidíme v škole. Pozdravujem vás všetkých. Chodím každý deň veľa bicyklovať. Pozdravujem aj pani učiteľku, aj Betku a teším sa, keď sa spolu uvidíme. Ahojte, milí spolužiaci, veľmi mi už chýbate. Chýba mi aj pani učiteľka, aj Betka. Keď sa doučím, tak chodím vonku na prechádzku so sestrou. Ahojte. Ahoj, spolužiaci, veľmi mi chýbate. A keď mám čas, si zahrajem kresa a potom pôjdem na rýbačku a chodím na jazera so s mámkou cez víkend niekedy. Ahojte! Ahojte spolužiaci, veľmi sa na vás teším, aj na pani učiteľku, aj na pani vychovávateľku a hlavne vám prajem, aby ste boli zdraví. Ahojte! Ahojte všetci, veľmi mi chýbate, chýba mi aj Betka, aj Janika, teším sa na školu a teším sa aj na Pauli, aj na Sofie. Ahojte! Ahojte kamaráti. Ahojte kamaráti. Veľmi nám chýbate. Aj vy, pani učiteľka. Krásny deň vám prajem. Ahojte. Ahojte všetci. Dúfam, že sa máte dobre. Minulý týždeň vám prišla zubková bíla. Tento týždeň budem mať meniny. Škoda, že ich nemôžeme obstaviť spolu. Ahojte. Ahojte všetci moji kamaráti. Dúfam, že ste zdraví, že sa máte dobre. A už sa teším, keď sa stretneme v škole. Už sa teším aj na pani učiteľku. Už sa teším aj na Betku. A už sa teším aj na vás. Ahojte. Ahojte deti. Veľmi mi chýbate. Chýba mi aj Gabika a Betka. Dneska s mamou sme sa učili a potom sme išli detkovi a stavali sme trampolínu. A ahojte! Ahojte! Ahojte deti! Ahoj pani učiteľka! Išiel som sa vonku chvíľu pobicyklovať. Veľmi mi chýbate. Teším sa, keď pôjdeme do školy a už pôjdeme veľa vonku, už bude leto a budeme sa zase mať dobre, budeme sa veľa hrať, kamarátiť, rozprávať, budeme sa veľa stretávať a veľa budeme šťastní a budeme veľa chodiť na slniečko a budeme zdraví a bude to super. Ahojte!